Čau! Ešte stále nevieš, čo budeš robiť 21. až 23. septembra 2018? Príde na západoslovenské skautské dni a zapadni medzi nás. Ups, zapadol som. Zapadol som! A pýtaš sa, čo všetko ťa čaká? Čajovňa! Nočná hra. Diskusia s oblastnou radou. Lanový park! Zahraničné prezentácie. Koncerty. Skautský pétek. Workshopy. Herňa! A mnoho ďalšieho. Ešte stále nie si rozhodnutý? Tak by si sa mal poponáhľať, pretože počet miest je obmedzený. My všetci už sme totižto na ceste. Z 21. až 23. sa vidíme v Považanoch!